niektorých fanúšikov. Ja sme tu ešte s pánom Marčekom práve pred americkou ambasádou, tou zlotineckou asi, pretože nezaplatili ani za tento tu plot, ktorý je okolo tej celej budovy, a oni tu idú s našou vládou podpisovať akože zmluvu o ochrane, však to je vlastizrada. Toto je proste vlastizrada, čo tu sa chystá na slovenských občanov. Čo si o tom myslíte? Tak ja si myslím, že toto nie je zmluva o obrane, táto zmluva je skôr o okupácii našeho územia, alebo dostať do správy dve letiska, jedno v Sliači a jedno pri Kuchyni, tak to je proste sila. To sme im odovzdali územie, ktoré si oni oplotia, kde budú mať svoje vojska, svojich vojakov, pilotov, svoje hangári, sklady, v ktorých budú mať uložené možno rakety s jadrovými hlavicami. A čo je najdôležitejšie, kam, keď budú odtiaľto štartovať americké F-16, ktorým smerom pôjdu. To je jednoznačne, že to bude na boj proti Ruskej federácii. A my predsa nechceme, my sme malá krajina, my chceme mier, my chceme mať pokoj. My nechceme vojnu. A my im umožníme, aby od nás vylietali a bombardovali našich bratov Slovanov. Tak to v žiadnom prípade nesmieme súhlasiť. Oni nás ochránili pred fašistami. A toto má byť odpoveď, odpoveď za záchranu našu. Tak viete, každá krajina, aj Spojené štáty americké, si dovolí iba toľko, koľko im dovolíme my. Áno. A keďže my máme vlastizradnú vládu, tak my sme im dovolili podpísať takú zmluvu, ktorá je jednostranná pre Spojené štáty americké, výhodná. Pre nás nie. A preto musíme urobiť všetko preto, aby ešte druhého, aby nebola táto zmluva schválená parlamentom, napriek tomu, že táto vláda tú zmluvu podpísala, a ešte ju musí dokonca potvrdiť aj prezidentka republiky Zuzana Čaputová, takže ešte sú dve inštitúcie, ktoré to môžu zabrzdiť, čiže Národná rada a funkcia prezidentky, prezidentský palác. Takže vlastne druhého, druhý bude ten ako keby protest pred Národnou radou o 10. hodine. Druhý od 10 do 22. Takže príďte ľudia, nesete doma na zadkoch. Ahoj. Nesete doma, majte sa, nesete doma na zadkoch a príďte druhého, druhý o 10. hodine pred Národnú radu. Takže tak.